Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Ak sa vám zdám trošku divné, áno, mám za kolor korektované modriny, pretože bola som na jednej takej beauty procedúre, ktorá by mi mala zredukovať toto začervenenie na tvári, takže uvidíme. Len mám z toho trošku modriny. A túto procedúru uvidíte vo vlogu, takže všetko sa dozviete. Akože môžem vám to aj povedať, ako sa to volá, pretože ja si takéto veci nepamätám, ale Erike som to písala. Volá sa to teda Julapro, je to aj taká omladzujúca kúra, vlastne zameraná na jemné vrásky, linky pod očami, takisto aj to začervenanie. Aplikuje sa teda kyselina hyaluronová v kombinácii s botulotoxínom a takisto aj aminokyselinami. A vyzerá to dosť zaujímavo inak, ale uvidíme, je to teda nová procedúra, ktorú budú robiť v Moss Clinic. Dnes sme sa to zišli, aby sme si vyskúšali tieto nové Huda paletky Creamy, pretože ja už som toto video raz točila, ale neuložilo sa mi, ale teraz už mám novú kartu, takže dúfam, že už všetko bude v poriadku. Ja to vždycky hovorím ako na svadbe, že dnes sme sa to zišli, aby sme oslávili vstup do manželstva týchto dvoch paletiek. Ale dnes je to také chillové, oddychové video, takže dúfam, že sa zabavíte. Ale spravíme si full face, pretože viem, že vás to baví najviac, takže poďme na to. Jedna z vás mi písala, že by chcela vidieť vlastne toto House Lab ešte, pretože ja už som na to robila aj samostatné video, takže keď chceš, kľudne si ho môžeš pozrieť. Ale dáme si dnes House Lab, pretože som si povedala, že prečo nie. A keďže mierí do Sephory, takže myslím, že už online sa dá kúpiť, takže a neviem, kedy budú na predajniach. Nemám ja bohužiaľ konexie v Sephore takéhoto rangu, že by vedeli, že presný dátum. Ste možno Carol by vedela. A teraz som si tak akože trošku sama sebe uškodila, ale nepýtala som sa, musím sa priznať. No a čo sa týka tohto make-upu, tak ja mám trošku akože taký zvláštny odtieň, je to, že 260N olivový podtón, pretože som chcela práve make-up s takýmto nejakým, že olivovým podtónom. Inak čo sa týka akože výberu odtieňov, tak to je ako totálna brutalita. A čo sa týka tohto make-upu, tak ja ho mám fakt veľmi rada, lenže musím byť veľmi dobre samoopalená, ale už sa nám blíži leto. A ja som teda typ, ktorý sa opaluje, ja to milujem. Aj keď teda samozrejme s SPF-kom, ale ja sa opalím aj cez SPF-ko, takže to je pohoda. No a trošku mi vyskakujú tie modriny. Nechcela som vás nimi vystrašiť, ale už je to vlastne týždeň od tej aplikácie. Ale mala by som si na tie modriny dávať ten heparoid krém, ale mňa to strašne štípe, takže ja radšej pretrpím asi tie modriny ako ten heparoid na tvári. A zase ja to beriem tak, že proste bola som na tej procedúre, hej, a nebudem sa tu tváriť, že som na nej nebola. Keďže z nej točím aj content, takže robím im vlastne také postupné, že ako sa to hojí a tak, ako to vyzerá. Tá pleť. Také rielsko. No a takto vyzerá make-up od House Labs. Ja mám tento make-up veľmi rada, pretože je taký glowy. Naozaj veľmi, veľmi pekný. Skúsim si navrstviť na tie modriny, teda korektor od Huda Beauty v odtieni Cookie Doo. Ten by mi mohol byť dobrý práve na takéto akože na tvári veci. Pretože ten odtieň je taký podobný tomu make-upu. A nechám to trošku zaschnúť. Snáď si to zasa niečím nezotriem. A čo sa týka korektora House Labs, tak je taký, že fajn. Je na takom tom štýle a la Hourglass, a la Natasha Denona-Nová. A je to tento typ korektora, akože celkom dobrý. Ale tento mi príde trošku taký hutnejší a menej krízy. Ale je veľmi príjemný, nezalieza mi vôbec do vrások, čo je výhoda. Ale zasa nie je to úplne niečo, z čoho by som odpadla. Ale zasa ja mám rada, keď máte aj make-up, aj korektor z jednej línie, z jednej značky, pretože takto podľa mňa funguje najlepšie. Kým prešlo to lietadlo, korektor som zapracovala, vyzerá veľmi pekne, nemám mu čo vytknúť a na mojej suchej pleti je taký, že on sa tak aj trošku sám zamkne, čiže ja ho musím úplne minimálne pudrovať, čo mi absolútne vyhovuje zase na druhej strane, ale je taký, že no cítim ho pod tými očami, ak chápete, čo tým myslím. Musím si to tu trošku tak akože rozpracovať.
No a ako hovorím, ja sa akože za to nehambím, len úprimne ako normálne rozmýšľam, pretože ja už som to skúšala maskovať teda všeličím. A povedala som si, že to vyskúšam teda teraz takto, pretože zatiaľ sa mi úspešne nedarilo to nejako zamaskovať, ale toto vyzerá, že by fungovalo. A chcela som to vyskúšať aj možno tak do budúcna, že keď náhodou človek má nejakú tú modrinu na tvári, snáď len z nejakého estetického zákroku, tak by to mohlo fungovať. A toto vyzerá, že aj funguje, ale ešte chvíľočku to nechám predsa len. A mám tu inak ešte nejaké nové produkty. A teraz pozerám, že som si tam nechala tú mekackú taštičku, takže idem si ju zobrať. Pretože, ak ma sledujete na Instagrame, tak viete, že som bola na Mac evente, na predstavovali novinky. Dokúpila som si nejaké kontúrky. Ešte aj tuto. Ja som uchylná aktuálne na produkty na pery. No a najmä viete, že ja mám veľmi rada Mac a všetky ich rúže už mám také, že už by som ich asi nemala nosiť. No a boli sme na predstavovaní vlastne tejto novinky Mac Simal rúžou. My sme konkrétne dostali teda odtieň Rubivu, ale ja som si vzala ešte tento Forever Curious a tento Warm Teddy, pretože Teddy je Teddy. A teraz majú Warm Teddy, takže ten som tam nemohla nechať, takže dnes si dáme aj niektorý z týchto rúžov. A ak sa pýtate, ktorú z tých paletiek budem používať, tak budem používať obidve. No, pretože sú nádherné. Ale teda pokračujeme ďalej po vytváraní nejakého ksichtika a ideme na Huda Beauty púder, ktorý som vám už ukazovala v odtieni Peach Pie. Beriem si normálne labutienku, mihalnicu a karpinku odstraníme a ideme zapudrovať. Ale ja pudrujem naozaj, že veľmi jemnou vrstvou. Aj tak sa mi zobrazujú tie modriny. No. Ale toto je instantný retuš. Ale idem jemnejšie, pretože predsa len tá pufka mi berie ten make-up, takže si beriem tento malinký precízny štetec. A idem to skúsiť tak zasetovať, aby to bolo čo najmenej vidieť. Celé. Musím tak opatrnejšie sa dnes líčiť, čo teda nie je úplne môj vibe, pretože ja idem vždycky a potom to tak aj vyzerá. A tak dneska to možno bude aspoň detailnejšie, keď už nič iné. Čiže vidíte, že ten make-up má naozaj že fakt pekný lesk. Aj napriek Huda Beauty pudru. Inak ale ja teda plánujem ešte si dokúpiť nejaké veci z tohto House Labs, pretože ja mám gagu rada a podľa mňa ten make-up a ten base a hlavne tie lakery na pery sú brutál. Aj keď teda ten tmavý sa nedá použiť. Ale ten broskyňový nosím veľmi rada. Takže zapudrované sme. Mám tu ďalšiu novinku od Charlotte Tilbury, pretože som si to objednala zo značkových a takýto veľký bronzer akože som v živote asi nevidela, ale ten obal je nehorazný. Ja som, ak sa mám priznať, tak ja som si to objednala najmä kvôli tomu, že keď aj niečo budem točiť, alebo čo, tak budem to používať ako zrkadlo, lebo to je tak nádherné, tak niečo nádherné, že úplne mi to ťahá zrak. A to som musela mať. Takže beriem si šteček, pokružím si. Tento bronzer vôbec nie je moc pigmentovaný, takže akože je to s ním taká komfortná tá robotka, by som povedala. Ale veľmi pekne sa blenduje a tak. Zatiaľ som nepozorovala nejaké flaky alebo niečo. Aj keď teraz asi aj áno. Ale to skôr nejakou mojou pokožkou. Tú divnou. Je to taký bronzer, že akože ten obal je nehorazný. Ale asi to je všetko. Pretože napríklad Deborah Milano bronzer je asi lepší, by som povedala. Alebo aspoň ja ho mám radšej. Lebo neviem. Je to také, že není to láska na prvý pohľad zrovna. Musím sa priznať. A tento flag už asi dnes nevyrieším. Nevadí. Ale na čo sa veľmi teším, je, že si dám niečo aktuálne na pery. Dám si tento Summer Friday, ktorý mi poslala tiež Livia a je to úžasný produkt.
Milujem ho. Ja som teda vôbec nechápala hype okolo týchto produktov, ale teraz ho už absolútne chápem, pretože to je tak niečo úžasné na tých perách. Krásne to vonia. Tá konzistencia je dokonalá, ten lesk je nádherný. Fakt akože tieto Summer Fridays sú úplne maximálnym prekvapením pre mňa. A stále som bola taká, že nepotrebujem to. To je s tým road, hej, že ja napríklad strašne nemusím tú... Jak sa volá vlastne? Ja ani neviem, ako sa volá. Ako sa volá? Justinova manželka, ty kokos, jak sa volá? Normálne mi to vypadlo. Hailey Bieber. Oh, mohlo mi to vypadnúť. No, ja nie som nejaký fanda Hailey Bieber, takže to ma vôbec neláka. Ani ona ako osoba, ani ten hype okolo jej značky, takže toto by je sympatické, že? Takže tak? No. Ale aj keď teda ja nehodnotím značky podľa ich ownerov, ale to road mi príde také, že strašná núda. Ja si nemôžem pomôcť proste balzami na pery a nejaké krémy, okej, okay, no. Asi to nie je úplne môj vibe. A ja teda som všetko možno len clean girl, takže asi to bude ten problém. Dobre, spravím si rýchlo obočko. Aha, vlastne nie. Ideme na tú licenku, pretože som si zobrala z týchto Extra Dimension Blush, to viete, že ja milujem tú takú oranžovo svietiacu, ale teraz som si zobrala taký tlmenejší oteň, je to že House Tone a je to taká bronzovo terakotovo lesklá licenka, veľmi pekná, taká neúplne výrazná, ale taká zdravá by som povedala. No a tu si dneska dáme a vytvorí nám krásny glow na tej pleti. Trošku schováme aj flaky, ktoré sme si tu narobili. Toto je veľmi pekná licenka. Ja milujem tieto Extra Dimension Blushe. To sú tak nádherné licenky. Úplne uchvatné. Mám ich veľmi, veľmi rada. A táto v tomto otieni je dokonalá. Takto pre tmavšie baby. Na také, že... Je vôbec naličená? Taký vibe má na mňa. A vyzerá to zdravo. A šťavnato. Milujem tieto Extra Dimension Blush. Highlighter si týmto pádom dávať nebudem. Rýchlo si spravím obočie. Týmto zázrakom od Maybelline. Hovorím zázrakom, pretože milujem to obočie s týmto. Je to také extrémne prirodzené. Obočko done. Poďme sa presunúť na paletky. Ja som pôvodne robila look s touto, ktorý sa teda nezaznamenal, takže už je použitá, už nie je taká pekná. Čo sa týka týchto tieňov, tak vlastne všetky sú krémové, okrem tohto jediného. Ten je vlastne taký setovací, transparentný. No a ja som to skúšala, že jedno oko som si zasetovala, druhé som si nezasetovala. To, ktoré som si zasetovala, bolo také mutnuté trošku, čiže taký akože menej výrazný bol ten look. Takže to nie je úplne že transparentný tieň. Trošku to tak stiahol, najmä teda tie trblietky. Takže možno dobré, keď si budete robiť iba matný look, ale už akmile použijete trblietky, tak nie. A čo sa týka výdrže, tak prišlo mi to také, že toto budú paletky fakt vhodné pre ľudí, ktorí si brutálne bejkujú aj očné viečka, alebo pre ľudí, ktorí majú naozaj že suché viečka. Čiže toto absolútne pre masné viečka nebude, to vám hovorím už rovno teraz. No a poďme si pozrieť teda aj druhú paletku. Tá je krásna, takáto studená, akože veľmi pekný výber tieňov. Ja tým, že táto je skôr taká teplejšia, slash neutrálna a táto je studená, pretože v poslednej dobe som si fakt obľúbila tie studené looky, tak som si zobrala obidve, pretože som neodolala. Dobre, a čo sa týka vlastne konzistencie tých tieňov, tak je to také, ako máva Natasha Denona, nie je to úplne niečo, že výnimočne úplne, že nové. Je to taký cream to powder, takzvaný formulácia. A mne sa s touto formuláciou pracuje veľmi dobre, pretože pri tomto nemáte absolútne žiaden fallout, čo je super, pretože kam ten tieň položíte, tam aj zostane. Nedrolí sa, neopadáva, takže na toto je to super. Hej, pokiaľ s týmto bojujete, že vám to paletky robia, tak toto sú ideálne paletky práve pre vás. Lenže problém nastáva tam, že vlastne neviete, ako dlho vám to vlastne na tom oku vydrží. No a ja som robila teda look s touto paletkou, takže primárne sa budem asi venovať tejto paletke, pretože tá je pre mňa teda nová. Aj keď teda ja by som ich chcela asi skombinovať, aby ste to videli tak akože nejako komplexne. Takže začnem týmto prechodovým tieňom. Ono treba v tom trošku pojazdiť, netreba sa toho báť, pretože ten pigment tam naozaj je.
Čo sa týka vlastne aplikácie, tak akoby na začiatku je to také krémovejšie, ale prechádza to do toho takého púdrového, takže netreba sa úplne toho báť, ale zasa treba trošku v tých paletkách poriť, pretože nie je to také, že teraz naberiete ten pigment úplne jednoducho. Základovú farbu by sme mali. Pôjdem ja do tejto tmavšej, pretože už teraz som natretá samopalovákom. Minule som nebola, takže idem do tej tmavšej. A dávam práve nápis preč Creamy. A vidíte, že tá farba je naozaj neutrálna, aj keď takto v panvičke pôsobí dosť teplo, tak napriek tomu na oku je naozaj taká neutrálna. Tiene, ktoré sa mi veľmi páčia v oboch panvičkách, sú samozrejme tieto trblietavé, pretože to je brutalita. A tento... Wow! Akože je to taká meniavka, že nikdy neviete vlastne, ako to vypali, ale je to brutálne pigmentované. Pozerajte sa na to. To je masaker. Ten som už prudko otestovala. Tento mi príde taký trošku tuhší aj s týmto. Ale akože tiež veľmi pekné odtiene. Tak čo to vyzerá? No ale poďme na tú svetlu, pretože tam sú odtiene, ktoré ma neskutočne zaujímajú. Ako 1, 2, 3, 4. Tieto 4 odtiene volajú moje meno. Tá lila, tento meniavkový. A ten je tiež taký tmavý. Ja som si prečo myslela, že tie meniavkové budú také svetlejšie. A tento je trošku taký zvláštny, trblietavý. Ó, ten je krásny. Ú, to je taký ala Space Cowboy. Ten je krásny. A ešte tento sivý. Taký gunmetal. Moja dedina, štekajú tu psi. No, Co teď? Teď si dáme Deli. Z toho vznikla moja prezivka. Ideme to pomixovať, nech je to zaujímavé. OK, beriem si takýto medzištitec a idem do tohto odtieňa, toho meniavkového, takého tmavého. A idem do vonkajšieho kutika. Vidíte, že tie tiene veľmi pekne chytajú a absolútne nerobia žiaden fallout. To je výhoda tejto paletky. Ale, ako hovorím, no tá výdrž je už taká, že diskutabilná. Ale veľmi dobre sa s tým pracuje. Veľmi pekne sa to aj vrství, aj rozmazáva. Naozaj, ako nemám tým paletkám čo vytknúť. A tieto devinové bývajú väčšinou také, že buď úplne, že wow, alebo takéto nudy, hej. Trošku idem aj na spodnú líniu. Asi som išla trošku dosť na tú spodnú líniu. Dobre, idem teraz do tohto tieňa. Ten sa ani nebudem pokúšať nabrať štetcom, pretože tak to bude najkrajší. Si myslím. No ale od toho som asi čakala viac. Sa musím priznať, keď ho naberiem prstom. Tak, toto som nečakala, priznám sa. Priznám sa, že som čakala viac. Pretože... Pretože som čakala viac. Easy. Dobre, čo viem, tak tento odtieň je lepší v tejto teplej paletke. Je taký viac odrážajúci svetlo. Vidíte, že to je fakt, že pekné. A v tejto svetlej ma to tak akože trošku vyšokovalo, lebo toto je fakt pekné. Už to iba tak dočukávam tým štecom. Ja jednoducho potrebujem ten lila vnútorný kutík. A na to mám teda svoju paletku, úplne dokonalú od Anastázie. Dobre, tento je oveľa krémovejší ako teda hocičo iné z tej paletky. A pekne sa zobrazuje, ale mám pocit, že... Ho tam musím nejak akože tak dať, že veľa, aby ho bolo vidieť. A je taký, vidíte, že čo sa mi tu už udialo? Tej paletke, že úplne je taký bouncy, bouncy. Ale je tam pekný a... Ten je fakt pekný. Ale úplne si to tu užívam, ako to uteká z tej panvičky. To sranda.
No, je to také divnučké, ale nebudem klamať, že je to divné a človek sa s tým musí asi naučiť pracovať. Ale v konečnom dôsledku to vyzerá pekne. Zoberiem si ešte z tejto palatky tento taký krásny, zlatavý. Ten si dám sem na stred. Trošku. To je veľmi pekný odtieň. Ale ako tak pozerám, tak ten trblietavý mi nejako poupadával. A to nemám šajnu, že? Ako to pôjde odprášiť? Pozrieme. Ale hej, išlo to. V pohode. No, dnes som v takom športovom móde síce, ale akože dosť je to trblietavé. Zasetujeme si to. Beriem si teda fluffy štítec. Tuto máme odtieň, ktorým to máme setovať, hej. A on je mierne rúžový. Takže to chytí trošku taký akože rúžový vibe. Ale vidíte, ako to stiahlo tú trblietavosť tých tieňov? Akože to je veľká škoda, že to je takto. Lebo tým pádom tie trblietavé dosť strácajú zmysel. Keby to bolo čisto krémové, čisto matné paletky, tak asi by to dávalo väčší zmysel. Ale idem si ja tam teda tie trblietky trošku popridávať, ale beriem túto paletku. A možno to vydrží. Že na povrchu, teraz možno aj oveľa lepšie vidieť inak, keď tak na to pozerám. Lebo ja chcem mať ten look trblietavý preca. Myslím si, že na dnes sme ready. Dobre, ja som si v rámci YouTube Magicu dokončila oči, spravila som si linky, nanesla som si maskaru, samozrejme som sa oprtla, ako inak, ale tá maskara akože to ma prekvapilo. Ja hovorím, že idem vytiahnuť toto, pretože som to 100 rokov zase nemala a nech to neuskne, nech to teda dopoužívam. Hej. No. Takže ako obschla úplne, že topková maskara, odpadla som. A poďme na tie pery. Ukážeme si všetko. Chcete vidieť všetko? Chcete vidieť všetko, že? Začnem teda rúžom, klasikou Ruby Woo od Macu. Ale iba vám to ukážem, nebudem si všetko dávať na pery, lebo to chcem do Rilska. Takto vyzerajú teda nové obaly od Macu. A takto vyzerá vynovený Ruby Woo. Nádhera. Nádhera. Úplne, že skvost v rúžoch. Tento odtieň som si zobrala taký, že na bežné nosenie, také červené na bežné nosenie. A je to takýto veľmi pekný červený odtieň. Forever Curious. Nádhera. A ten, ktorý si dnes ukážeme, je Warm Teddy. To je furt to isté, hej. Tam nie je žiaden rozdiel. Ako ten som tam nemohla nechať. Nádhera. Nádhera. To je úplne môj odtieň. A zobrala som si takúto kontúrku v odtieni Deeply Teddy. To je už jak Charlotte Tilbury má Charlotte Tilbury Pillow Talk, Pillow Talk Medium, Pillow Talk Dark, tak už ide aj Teddy. Ale mne teda odtieň Teddy ide oveľa viac ako Charlotte Tilbury. No a poďme na ten rúž. Ja som túto novú formulu ešte neskúšala. Teraz ju skúšam s vami úplne prvýkrát. Ale to je, že mega komfortné. Toto je krásny odtieň. Sa mi nehodí k tým očiam. Ale vôbec mi to nevadí. Som dnes taká divá bára. Ja som si tu práve rozotrela nejaký opadok. No proste dnes ti to ide, baby. Vidíte, to toľko high-endu som si dnes na seba napatlala. Aj tak ma zachraňuje Infallible od L'Oreal. Keby som mala ešte trošku tmavší odtieň, tak by to bolo dokonalé. Je to trošku lepšie. Asi ja to tak vidím, ja vôbec neviem, ako to vyzerá tam, takže moc to neberte vážne. Možno. Ale ja si to tu teda takto presvetlím, aby som nevyzerala tak úplne, že divne. Tak, a ešte si pridám trošku lícenky, ktorým štetcem som si odávala. Takýmto.
Good. Ten rúž je extrémne príjemný. Krásne biele zuby robí. Inak teraz používam takú zubnú pastu na zuby, že mi takto nenormálne biele zuby. Ja mám pocit, že v Európe by asi neprešla, pretože je turecká. Ale o tej vám poviem neskôr. Dobre, takže paletky sme si otestovali. Za mňa je to tak, že 50 na 50. Neviem sa rozhodnúť, či sa mi páči alebo nie. Toto ste asi o mňa ešte nevideli však. Ale je to také, že je to nové. A musím to lepšie pretestovať, pretože tým, že je to taký akože nový typ úplne, tak neviem, čo si o tom myslím. Akože nevyzerá to zle, ale som zvedavá na to, ako to bude vyzerať večer, takže to si spolu očakujeme teraz. Ahojte, som tu teda s Čekinovým tieňou a mám taký pocit neblahý, že trošku tak akože vyfejdovali, teda zmizli, stratili sa zviečka. A nie je to zrovna úplne, že dlhotrvácna záležitosť, takže za mňa, viete, že ja hudu milujem, ale za mňa tieto paletky fakt nie. Sorry. No ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste tu so mnou boli, že ste so mnou strávili svoj voľný čas. Ďakujem vám veľmi pekne za všetky odbery, komentáre či lajky. No a my sa vidíme pri nejakom ďalšom videu a pri nejakej ďalšej testovačke. Ahojte a majte krásny deň.